možnosť ďalšieho videa. A toto video je také smutnejšie, mám to aj kamoša. No, podľa videa tak už končí s YouTubeom. Ďakujem vám za tých 16 odberateľov, ako je to málo, ale pre mňa je to dosť. A končíme. No máme kvalitné videá, takže viem prečo tak málo iba. Chápem to. Končím s YouTubeom, možno nejaké video vyjde, ale to bude možno o také 4 roky, keď sa mi bude chcieť niečo natáčať. A proste koniec. Keď sa... Koľko lajkov bude na tomto videu, tak toľko ľudí viem, že sa moje videá im páčili. No určite. Tak ako na jednom videu, kde bol gamer, jeho socha, tak 12 dislikeov, 9 lajkov. Dobre. Tak toto bude z tohto videa všetko a bude to všetko aj z tohto kanálu, takže čaute.